starosta, vaše gajdošské slávnosti sú vychýrené na široko ďaleko. Koľký ročník sa dnes u vás konal? Dnes sa konal na 23. ročník gajdovských slávností, alebo fašiangov. Aký program ste si na dnes prichystali? Dneska prakticky je to už tak, sa to opakuje dookola, že máme materskú školu, základnú školu, potom máme u nás dva súbory, je to túrňa, sú to dôchodcovia. Máme tu nástupnú generáciu, ktorá ide, volá sa to súbor Briežok. Takže to sú od nás, ktorí sa zúčastňujú, dá sa povedať, každoročne. A potom sa dodržiava tá gajdovská tradícia, kde nám vystupujú gajdoši. Už tu vystupovali aj z Ukrajiny, vystupovali tu z Polska, z Maďarska. Takže snažíme sa tú tradíciu držať spolu aj s ďalšími obcami, čo sa týka Malá Lehota a Veľká Lehota. A plus Jedlové Kostolany, samozrejme. Mali ste tu aj hosti zo zahraničia, kto to bol? Zo zahraničia máme, aj dneska máme poľskú skupinu, ktorá dneska mala trošička problémy, za to meškala, pokazilo sa aj na auto, ale vedeli sme to zariadiť, takže každý ten rok sa snažíme zabezpečiť aj zahraničnú skupinu. Vašich gajdošských slávností začína hneď z rána, takže nám povedzte bližšie o tom priebehu od samého rána. Takže od rána začína o 8, sa tu stretnú naši mládenci, ktorí chodia fašiangom po celej dedine, o 8 sa odtiaľ to odchádza, prakticky do tej 17.30 ukončia, pochodia celú dedinu, od 18.00 začína oficiálny program, kde potom vystupujú tie kapely, ktoré som už spomínal. Po 21. hodine Klčovnica sa to volá, je to prakticky zábava, ktorá je do 4. do rana. Na druhý deň to pokračuje slávnostnou gajdoškou omšou, ktorá začína o pol 11. Je tu slávnostný obed, kde je už také oficiálne ukončenie fašiangov Jedlových Kostolanov. Ešte vám musím spomenúť ďalej, robí sa aj zabíjačka, kde sa potom predávajú zabíjačkové výrobky. A proste, to je tradičné. Na budúce najbližšie, keďže sme videli, že sú tu veselí ľudia, vedia sa zabávať, chcú sa zabávať. Na budúce najbližšie chystáme v podstate obdobu tohoto, čo ste videli, ale zase zoženieme skupiny zo zahraničia, čo sa týka gajdošov, aby táto tradícia zostávala. A počas roku uvidíme, čo sa naskytne a čo sa podarí zohnať. Takže asi takto. Roku máte gajdošské slávnosti tým najväčším podujatím u vás na dedinke? Dá sa povedať, že najväčším, ale začneme konkurovať teraz. Máme tu súbor, ktorý 2 roky dozadu oslavoval 20. výročie založenia. Je to folklórny súbor Túrňa.
Vtedy sme robili 20. výročie, kde sme si pozvali súbory aj z iných obcí. A toto chceme zachovať. Prvý ročník už sa uskutočnil, tento rok ide druhý ročník. Chceme zase, aby sa tá tradícia držala. A ak ste si všimli, teraz mladí nám sa zapájajú do toho, takže chceme pokračovať aj v krojovaných kostolianských slávnostiach. Jedlových kostolnoch sa mnohí stretávame už po 23. krát, pretože gajdovské fašanky Malej Lehote mali 28. ročník a o niečo neskôr sa stretávali ľudia pri obchôdzke fašangovej aj tu na Jedlových kostolnoch. Prečo v Jedlových kostolanoch? Lebo toto trojdedinie, Jedlové kostolany, Malá Lehota a Veľká Lehota, bolo takým hniezdom gajdošov. Ešte v 80. rokoch tu žilo viacero gajdošov na štáloch. Preto máme Levásovský štál, lebo gajdoš Levásovský býval na Levásovskom štále. Bol tu gajdoš Ferov, v kostolanoch bol ešte gajdoš Potocký a tá história gajdoská, tu je mnohé obce, ktoré dnes robia akože fašiangy, nedávajú tu spojitosť s týmto nástrojom. A my máme vlastne to šťastie, že v Nitrianskom kraji je ešte obec, okrem iných okolo Nitry Veľké Zálužie, Cabaj a mnohé Nitra. Málo kto aj z vašich divákov možno vie, že Nitrianská oblasť je aj gajdošská oblasť. Tu sa gajdy vyrábali, na gajdy sa hralo a chvála Bohu, videli ste, že sme tu mali aj mladých, čo po nás budú niesť tú štafetu, tak na gajdy sa v Nitrianskom kraji hrať aj bude. A v Kostolanoch dúfam tiež. Cech slovenských gajdošov vznikol ako taká priateľská organizácia nadšencov, ktorí majú radi tento nástroj a starajú sa aj o jeho zachovanie, pretože je dôležité, aby tú štafetu, ako som už povedal, niekto po nás niesol. Takže sú učni, tovariši a majstri cechu gajdovského. Máme prvého majstra, ktorým toho roku je Ľubo Tatarka. A samozrejme v začiatkoch bol môj vzácny učiteľ a človek, ktorý ma aj gajdám priniesol, 80-ročný gajdoš zo Zlatých Moraviec, pán Bernard Garaj, ktorý oslavil práve včera 80. narodiny na pódiu. Takže ešte želáme dlhé zdravie a budeme sa tešiť, že sa znovu budeme stretávať. A mladí, mali ste možnosť aj tu v programe vidieť, že tú štafetu po nás ponesú. Z tých učňov a z tovarišov sa časom stanú tiež majstri.